Ja som Donald, budeme spolu absolvovať teda značné hodiny tých tréningov. Ja som tu odchovaný z top tenisu, čiže keď sa budete dobre snažiť a trénovať poctivo, neflakať sa, tak raz aj vy budete tréneri, keď budete chcieť. Alebo na Wimbledone môžete hrať, kde ste mohli včera kúkať v finále. Takže makať, úsmev a vidíme sa. Ďalší tréner je Miky. Čaute decka, takže dúfam, že si užijeme veľa zábavy, ja budem ten nasrandu tréner trošku, tak budete musieť aj poslúchať, samozrejme, hej, trošku si zahrať, ale urobíme si aj také nejaké halušky na tom kurte, hej, potom zabavíme sa, nebojte sa, dobre? A Od ďalšieho na halušky tu máme Borisa. To bude taký náš showman, číslo tu na tento, ten dneska začne takú tú rozcvičku. Boris je tu tento týždeň takzvaný taký, že promo, takže on tu je na skúšku a uvidíme v piatok, či sa ujme, tam budeme hlasovať, že ktorý ho budeme pasovať, že či ho tréneri aj deti zoberú medzi seba do top tenisu, takže ja sa proste ujme a ja sa budem snažiť tento týždeň, ak tu bude. On bude mať na starosti do beda esičko, takže predstaviť sa, skúsme Boris. No takže deti, ja som Boris, budem vás mať tiež na starosti ako tréner a dúfam, že budeme spolu dobre vychádzať, lebo som tu prvý týždeň, tak mi to trochu spríjemnite, dobre? A dúfam, že ma uznáte a piatok budem môcť už normálne.